Ľudia to mali celkom rádi. Aj dodnes sa No čo si tam mal ešte s takou šošovicou, alebo čo to bolo? Či nie? Nie. Potom ďalší extrém bol hovädzí jazyk. Ten štarter. Všetci sa ma pýtali, že kde kúpujem ten chren. Ja som im to vysvetlil veľmi jednoducho, že keď chodím na ryby, je po ceste veľa chrenu a ja si ho vykopem a potom ho zmiešam s jablkami z korítna. Až na jeden rok, kedy sme ho doslova museli kúpiť, ale tiež to nebol kúpny chren, ktorý je už pomletý, alebo nastruhaný. Strúhali sme si to sami a miešali s jablkami. To bolo tiež celkom zaujímavé. No a potom už ostatné veci také boli ktoré aj na vyžiadanie, tým, že ten jedálniček u mňa bol každý týždeň iný na ten, vlastne nebol to lunch, to bola denná ponuka, nebolo to obedové menu, lebo ono skončilo, keď sa to minulo. Keď chceš mať svoj podnik a myslíš si, že budeš sedieť, rátať peniaze a tak to spraví za teba, tak to tak vôbec není. Má to svoje výhody, lebo ty si musíš uvedomiť, že aj keď budeš robiť v Micheline, neviem kde, ty stále si zabávač, ktorý je tam na tom placi a ty musíš toho nasratého človeka, čo ku tebe príde na obed s nervami, Majiteľ robí reštauráciu. otočiť do takej situácie, že od teba odchádza najedený, spokojný a šťastný s úsmevom na tvári. A stringal tam.